OK, sme v druhej časti hororového Minecraftu a dneska som si zmenil shadere, lebo tie Insanity shadere boli také divné. No nič, môžeme ísť na to. Ty si prosím ťa pekne kto? Nič sa nedie, keď sa na neho pozriem. Už sa stmieva. Nič sa nedie. Hello? O. To čo je? Hej, kľud, on je nejaký rýchly. Prosím, povedz mi, že nevie plávať. Prosím, že nepláva. On nechce ísť do vody. Nevieš ísť do vody. Joj. O! Čo sa stalo? Zmizol. OK. Dneska by som určite chcel zmeniť dom. Nechcem mať tento hnusných tekvici. A spravil by som si nejakú fajnovú bejsku. Ale musím nájsť na to nejaké iné biomy. OK, idem sa vyspinkať. Jedlo mám veľa. OK, idem cez tento tu les. Páči sa mi tento tu les inač. Taký... Je to podobné ako Redwood Forest, ale... Není to Redwood Forest, ale vyzerá tak podobne. A ľúbi sa mi. A ty čo je, OK. Čo sú tieto malinké hrybiky? Neviem, ale idem hľadať určite nejaký iný biom, kde rastú oak stromy. A ináč, ťahol som si aj Patrick's Texture Pack, lebo si myslím, že by to vyzeralo dobre s ním. Také reálnejšie všetko. Tento biom je snad nekonečný, či čo? Ja som videl doslova iba tento tu biom, v ktorom som a ten biom. Ja musím ísť do iného smeru, do nejakého... krava. A ja nemám sekeru. Tak, sekerka vykraftená a krava pod sem. OK. To čo je? To sú... to je z tohto texture packu chobotnice. To dobre vyzerajú. Sovorka psov. Skvelé. Jej, konečne. Odídem z tohto tu hnusného, pekného lesa. Teraz ideme naťažiť strašne veľa dreva. A to využijem na stavbu najkrajšieho domu, aký existuje. Kravy. Tak. Teda tuto si spravím dom. Alebo možno tam hore. Tam hore to vyzerá. Hej, ja sa niečo počul. Nevadí, dúfam, že to nebolo nič zlé. Dúfam. Dobre, som hore a vyzerá to tak, že tuto si asi spravím dom. Tuto hore. Je tomu ver. Budem mať rozhľad na celú krajinu. Dobre, tuto sa mi to páči. Tuto zničím všetky veci okolo. OK. Dýchať preč. Dobre. Čo môžem začať stavať? Ja neviem, aký veľký ho ešte chcem. Asi taký... Raz, dva, 3, 4... Tak 4 bloky by bol v pohode široký, hej. Tak. Skvelé to vyzerá. Teraz si musím vykraftiť strašne veľa týchto tu slabov. Dám to ako podlahu. Ale rozmýšľal som, že spravím schody na začiatok. To by vyzeralo, že veľmi dobre. Tuto, že niekde takto. A to keď že prídem domov a budem tam mať také schody, toto bude ešte takýto vchod menší. Hej, to bude vyzerať dobre, uvidíte, keď to dokončím. Dobre, už to začína vyzerať dobre. Tak, to čo je? A ne, to je tráva! Som sa vystrašil na tráve, si robíš srandu. Dobre,
Teraz idem vykopať celú podlahu. A zase tu niečo je. Vždycky, keď to mimo kamery spomeniem, tak to začne robiť tieto zvuky. Čak, to ma to počuje. A zase. To je niečo prekliaté. To čo bolo? To čo je? Ty čo si, bracho? Don't look at him. No fuj, to čo je? Screenshot. Ale to čo je? No fúja. Čo sa stane, keď sa na ňo budem pozerať? Nebudem to robiť, ale... Čo by sa také mohlo stať zase, no? Nemôže to byť nič zlé. Ale radšej to nebudem... Nebudem ho provokovať. A on sa nespáne, dúfam, niekedy, že? Lebo ja... si nesom istý. A ty kto si? Ale toto už ne. Toto sa už vystávam do hra. Ty kto si? No fuj. Kde mám posteľ? Tu mám posteľ, že mi ide spať. Ide mi spať. Prosím, že sa despánu ráno, prosím. Ten jeden sa despánul, a tento čo? Môžem sa na ňo pozrieť. Fuj, ty kto si? Kto si, čo si? To čo máš za pokrútené prsty? Smrť po mne prešla normálne až. Ne. Ja sa bojím skočiť dole, lebo... Tento tu sa mi nepáči. Môžem si prosím ťa nastavať domček. Dom. Ja za chvíľku ťa tu nechám spawnovať, ak chceš. Už. Dobre, už jeden spawnutý. Skvelé. Vykraftím takto, čestku pekne. Tam si odložím celý inventár. Až na pec. Jablčko si tiež zoberiem. Pec si nechám tu a to dám sem. Idem si vypiecť jedlo, aby som neumrel od hladu, ako vždycky. Dobre. A už mi zase dochádza drevo. Vidíte, takto som to myslel. To vyzerá náhodou dobre, ne? Takýto vchod tu mini. Dobre, idem si naťažiť ešte ďalšie drevo. Tam to idem ťažiť. Idem domov. Jak toto prejdem? Takže to celé obídem. No. Dobre, naťažil som stack a 15 logov. Čiže úplne dostatok. Dúfam, že dostatok, lebo ešte tam sme takú striežku a možno aj druhé poschodie. Druhé poschodie by vyzeralo podľa mňa veľmi super. Ale ešte nemám predstavu, aké druhé poschodie spravím. Či vôbec spravím druhé. Ahoj, tam je hlina, ja ho potrebujem zobrať. Ja si idem iba pre hlinu, hej? Ty citronovie lamačkosti, prosím ťa, nenahnevaj sa na mňa, lebo neviem, kde by som teraz utekol, tu není nikde voda. Čo tu? Hej, čo tu klope? Haló? Teraz si idem spreť schody pekné teraz. Pekné schody, najkrajšie, čo ste v živote videli. Tak. A tak. A tuto dám slab. Takto, dobre. Toto bude takto na polovičku, že sa budem zvykúkať von. Nebude to na polovičku. Tak toto bude, no. Super to vyzerá. Čiže takto mám vchod na vrchné poschodie. A to je iba kráva, dobre. A kedy sa ty spálneš, hej? Ja neviem vôbec, či jemu dokážem dať damage, lebo veľa hororových modov to má tak, že oni nedostávajú damage, tí bubáci. A ešte, tuto spravím takto pilár, ktorý bude ako keby držať strechu celú. Hej, toto vyzerá fajn.
Dobre, čestku dám sem. Dobre, ešte raz dávam všetky veci do nej. Okrem tohto. Tak. Kedy sa ty respawneš? Neviem kedy. O! No to je donkey. Dobre, idem tu postaviť tú strechu. Vykraftím si ešte jeden crafting table, lebo prečo ne? Ja furt si myslím, že tento tu lamač kosti len tak sa nám náhodne nahnevá. Mám taký nechutný pocit, hnusný, nechutný. Dobre, ale neviem, či mi budú počty sedieť. Dúfam, že áno. A sedia, jasné, že... Cez okno. Dobre. Toto bude najkrajšia strecha, ktorú ste v živote videli. Jedna strana, druhá strana, tretia. Tošem mi plenky, či schody. Čiže idem vykraftiť ďalšie. Vážne, kedy sa už despawneš? Strašidlo, škaredý. Škaredý si, áno. Tak, bum. Tak. To vyzerá hnusne. Ježiš, super, čo sa ešte všetko môže pokaziť? No nič. Super, ani 3 kamene nemám. Tak. Dobre. Ježiš, som sa zlákol, že som spadol nejako hlboko. Ale som si myslel, že mal takú trošku červenšiu hlavu mi prišlo. Dúfam, že nezačne byť taký strašne opäť, keď sa na ňo ešte chvíľu nebudem pozerať. No dúfam, že to ne. Ty škaredec. Idem to aj tak dostávať, tú strechu, aj keď už je večer. A viem, že ma to nejaký bubačisko hnusný zabije. Ale ja to dostávam aj tak. Nič ma nezastaví. Dobre, podlaha je dostávaná. A teraz jak to okno spravím, no. Úplne na to z plného srdca kašlem. Idem to spraviť so starým dobrým spôsobom, ako normálnu strechu. Tak toto bude určite vyzerať normálnejšie. Vieš? No už krásne to vyzerá. Ja ho asi musím nahnevať, aby sa despawnul. Dohra. Dúfam, že ho nevie liesť. Uj. Tyška. Ty kto si? Ty si kto? Toto čo je za monštrum hnusné? Už je dole. Ty čo si? Počujem bloky nejaké pokladať. Skvelé, díky, áno. Ale ty kto si? Kto si, čo si, bez očích? A počujem, ako keby niekto s motikou oral. Idem sa vyspať dneska. Ja sa proste budem spať, alebo ne, nebudem spať. Nejsom slabý. Spanie je pre teplých. Ale asi si zablokujem toto tu. Tak. A dúfam, že on sa despawne, lebo tento vyzerá tak nebezpečne. A ešte som sa mohol povedať, že mi stále zase schýbajú bloky. Akože dreva, logy. Čiže ja si to spravím zatiaľ s hlinou, hej? Takto a takto. Hej, to bude vyzerať skvelo. Tuto idem spraviť normálne tie schody zatiaľ. Dúfam, že ma nezostrelí nejaký skeleton. Podľa mňa sa niekto spavne na streche a keď nebude dostávaná, tak by sme proste hoci kedy môže vliesť. Dobre. Dúfam, že... Aj! Ty hnus! Slízak! Špinavý! Chat! Dobre. Spider! Tuto by som si dal, že takto, že barely. Ako sa kraftia barely? Toto čo bolo zase? To je zase tento tu. Fuj. Normálne mám husiu kožu.
Okej, ale ja som sa na ho nekúkol ani, hej. Však to boli cez plenky. Dobre. Ja si pekne počkám, keď sa daj spane, lebo neviem, čo sa stane, keď sa na ňo budem dlhšie kúkať. Strihnem to a pustím, keď bude už fajnovo, deň. OK, už je v pohodičke podľa mňa, tak úsvit, ránko. Dobre, dúfam, že tu nejsú mobovia nejaký, jasné, že sú tu mobovia. A jasné, že sú u mňa mobovia. Už začínaš horeť. Čiže pavúci na mňa nebudú útočiť už. Idem naťažiť zase tieto tu ouky. A idem si teraz zasadiť aj z nich niečo. OK. O, tam je strom. Tam je veľa stromov, tam idem. Tak, poď sem, áno. Viem, že chceš byť zničený. Tak. Ok, už mám zase stack a 6, ale ešte pre istotu zničím trošku, lebo ja viem na 100%, že zase mi to bude chýbať. Ešte tento strom ma bude stačiť. Tak, a aj sa mi, ne, skoro. Skoro sa mi zničila už sekera. Čiže idem domov. OK. Domov, sladký domov. A je tu ešte tento tu chudák? Dúfam, že ne. Prosím, že nejsi tu. Že tu nejsi. Není. Lemon. S tebou nechcem mať nič spoločné. Idem iba okolo teba, hej? Iba okolo, do domu. Alebo ne, ešte keď je teraz takto, idem do rieky, ku rieke pre piesok. A ešte možno uhlie. Uhlie. Niečo klope. Dobre, ja počujem, že klopeš, ale neviem, kto si, ty chudák. Zoberiem dostatočne piesku viac. Asi tak, aspoň polovičku, alebo dovtedy, pokiaľ sa mi rozbije lopatka, no. Posledný piesok. Dobre, a ešte si idem pre... Ježiš, ja som zabudol, sorry. On sa sem nevie dostať, že? Nevie sa sem dostať. Nevie. Fuj. Nebudem to teda, on je krpatý, on je tlstý, on je moc masívny, aby sa sem dostal. Ježiši, fuj. Normálne smrť po mne prešla dvakrát. Dobre, ešte dal si mäsko a... Určite si vykraftím torčky nejaké, no, to by sa hodilo. Dám si ich sem. Tak. Ešte pred dom si dám torčku. Tak. Krása. Hello. Dobre, tak tu idem ťažiť. Trám. Fú. Ešte, že... A rozmyslím, že ešte by som mohol sem dať. Počkejte, ja si spravím stack. Tak. A že sem dám ešte takto ten blok. A toto iba takto vyplním, hej. Hej, dobre, určite vyzerať lepšie. Dobre. Vykraftím si glass pane. Dobre, ale dobre vedieť, že už si môžem dostávať dom. Hej. Mne to niečo klopalo. A mám taký pocit, že nás... Ty čo si zač? To bol on? To nebol on. To dúfam, že nebol on. Ježiši. Ja keď si prejdem po ruke, ja mám, že... Hej, kľud. To je taký zvuk ako naskok, aby mi niekto klopal. O, to bol perfektný screenshot. Dobre, idem si dostávať tento tu vršok už. Ja sa k nemu nechcem približovať, ja sa do celého bojím. Tak toto si dostávam tieto tu stĺpy s logou. Asi vysoké. Zase som počul... Jak? Kde? A tam je! On má... Tam je. Ja tam vidím rohlík. Ale ja by som veľmi rád
dokončil toto tu. Áno, a toto tu bude takto to čo je to? To čo bolo? To čo je to tok? Fuj! Ježiš, normálne som... Ty kokos. No fuj, to čo bolo? Fuj. Ježiši, ono tá hra fakt chce, aby som dostal infarkt. Ježiši. No fuj. Čo bolo? Akože fakt. To bude hnusné. Toto bude mať taký balkón, ako keby. Hej, balkón. To je super nápad. Taký iba, že aby to fungovalo na výhľad, mi stačí. Ja počujem stále ničiť nejak... No fuj. Vidíte ho tam, že ho tam vidíte. Tam. Dobre. Nejdem ku nemu, nejdem ho provokovať. Tuto by som si mohol spraviť nejaký vchod na ten balkón, lebo ja mám taký hnusný, nechutný pocit, že keď sa niečo stane, tak nebudem môcť... Ježiš, jak krásne som tie dvere dal, že? Dobre, už tu nemám kde riť, čiže môžem ísť postavať tento tu kúsok domčeku. Tak. Díky za tvoje drevo. Ó, tento tu dal veľa dreva, veľa dreva. Juj. Ja asi musím zase nahnevať toho citróna, aby sa mi tam despawnul. Ten žltý Simpson. Hej. To čo sa stalo? Počuť, ako keby sa prepadlo niečo podo mnou. A teraz najťažšia otázka, ako to mám zakončiť, aby to vyzeralo dobre. Že by iba takto? Áno, to dobre. No nápad. To iba proste takto spravím a na druhej strane to isté. Si dám lock. Dobre. Ne, počkaj, som zabudol, že tam si. No, vyzerá to v pohode. Páči sa mi. Dobre, nevysačili mi skla, ale podľa mňa to bude vyzerať dobre. Veľmi pekne to bude vyzerať. Ešte tuto si dám skla potom, toto si spravím schody a sem ich dám. Tak, aj... Tuto ne, tuto dám lanternu, hej, tuto sa bude hodiť lanterna, taká. A mohol by som ešte ináč aj sem dať takto, tuto, taký balkón a tam by som mal také podpery dole, ale neviem. Môžem. Ja by som to v ďalšom dieli mohol urobiť, ináč mám zabugovaný skin trošku. Nevadí. No, ja sa s vami teda lúčim na tento diel. Aj s pánom Citrónikom tam za mnou. Dúfam, že sa vám páčilo. Nezabudnite dať like a odber a čaute.